Felixa Majerníka, lebo si myslím, že dnes sa musí tešiť v nebi, keď tak počul spievať chlapov a doteraz som tak vnímal, že máme 3 kantorov tu vo farnosti a teraz už máme aj 3 zbory. Takže Kavečianka nám spievala, včera večer, dnes spieval zbor, ktorý vedie pán kantor a teraz nám druhý pán kantor pozberal chlapov a zaspievali nám oni, tak aj tým spevom vniesli tú takú Božiu silu, si myslím, aj do tých našich životov, tak nech vám to Pán Boh odmení. A ja sa pripájam iste k želaniu Vianočných sviatkov, hlavne veľa zdravia, iste a toho vzájomného aj porozumenia, ale aj tvorivosti do vašich životov v rodinách a to Božie svetlo, ktoré prichádza a tú cestu, ktorú máme možnosť urobiť druhým, tak nech v Duchu Svetom to tak s Božou pomocou zvládneme. Teraz po svätej omši, ktorý chcete, nech sa páči, môžete prísť ku Betlehemu, ktorý máme vonku pri kostole. Bude tam krátka modlitba na vyslanie koledníkov a zároveň požehnanie detí. Príjmite slávnostné požehnanie. Pán s vami. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiaril tento presvätý deň, nech zaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anjelov radosnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás ohlasovateľmi Kristovej blahozvesti. Boh, ktorý vtelením svojho Syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojim pokojom a láskou a nech vás vovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi v nebi. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Chodte v mene Božom.